Čaute všetci, Liptov Cup a Liptovský Mikuláš a pri mne stojí už druhá z kategórie Bikini Fitness do 164 cm, Nikoleta Šubová. Niki, ahoj. Ahoj. Ako sa tešíš? Úplne nádherne, som strašne rada, že v tejto ťažkej kategórii som získala striebornú medailu, keďže moja príprava bola dosť krátka a veľmi sa teším. Čiže sa tešíš. Ako sa tešíš, teším sa. Veľmi sa teším. Takže aká bola teda tá tvoja príprava? Spomínala si, že náročná a krátka. Áno, bola náročná a krátka, keďže som bola po operácii, tak som nemohla cvičiť, takže bola o dosť kratšie ako niektorých iných finalistiek, ale myslím si, že sme to stihli, zabojovala som, aj keď mnohí neverili a tu je dôkaz. Uvidíme ťa teda aj na ďalších súťažiach v jari? Určite áno, chystám sa takmer na všetky, takže áno. Je toto taká motivácia, alebo taký smer, že teda áno, toto bolo dobre a podarilo sa, takže pokračujem v tom istom ďalej? Bola to určite motivácia, ale moja motivácia nespočíva len v tomto a určite budem o mnoho viac bojovať, aby konečne už bolo aj po tej jesenej sezóne zlato. Zase dnes druhé miesto, no. Už ti to tak, že už to berieš tak, alebo ešte stále je to taká slza trošku, že si chcela? Stále je to taká slza, pretože stále túžim po zlate. Teda mám sa kam posúvať, ale mám čo robiť. Môžem stále makať, dokonalovať sa a som vďačná aj za toto, lebo naozaj je veľa dievčat, veľa nových, krásnych dievčat a konkurencia je stále silnejšia a silnejšia. Čiže aj dnes si myslíš, že dievčatá boli na vysokej úrovni? Myslím si, že áno, že veľa bikiniek bolo naozaj, naozaj krásnych, nových bikiniek, takže teším sa každej novej výhre. Čo ideš papať teraz? No, tak momentálne ja nemám veľmi na nič chuť, keďže ja to tak mám po každej súťaži, ale určite ovocie a nejakú proteínovú tyčinku. Tešíme sa s tebou a blahoželáme ti a snáď sa teda vidíme na ďalších súťažiach. Ďakujem vám veľmi pekne. Liptov Cup, Liptovský Mikuláš, prvý ročník a pri mne už Denisa Knaperková, ktorá skončila druhá v kategórii do 169 cm. Ako sa cítiš? Super, super, úplne som úplne šťastná. Skvelé. Aké súťaže ešte plánuješ? Plánujem ešte majstrovstvá Slovenska žien v Nitre a majstrovstvá Slovenska juniorov v Nušti. Bolo toto také správne nakopnutie na prvú súťaž, druhé miesto? Určite áno, váhala som, či mám ísť na túto súťaž, ale nakoniec som sa rozhodla, že určite pôjdem, že bude to taký presne nakopávač pred tými súťažami, takže ja som spokojná. Čiže neľutuješ a myslíš si, že ten dnešný výkon bol dobrý? Tvoj? Určite neľutujem. Výkon, no mohlo by to byť ešte lepšie, ale určite to ešte dopilujem, aby to vnitre a vnúšti bolo o mnoho lepšie. Aké sú tvoje ciele na túto sezónu? Tak túto sezónu by som vlastne chcela absolvovať tieto majstrovstvá Slovenska, čo som spomínala. A ak sa podarí, tak by som sa určite chcela nominovať na majstrovstvá Európy do Španielska, takže uvidíme. Tešíme sa s tebou, čo ideš papať teraz? Fú, ešte neviem, nejaké to McFlurry padne. Uvidíme. Ešte sama neviem, čo príde. Čo príde, to je dobrá odpoveď. Tešíme sa s tebou a teda vidíme sa na ďalších súťažiach. Ďakujem, majte sa. Čaute všetci, Liptov Cup, Liptovský Mikuláš a pri mne už stojí tretia z kategórie Bikini Fitness do 169 cm. Správne? Áno, je to tak. Tak sa nám predstav trošku. No, volám sa Simona Babicová, som zo stredného Slovenska, neviem, čo všetko mám povedať. Napríklad, aký klub? Súťažím za klub Iskra Hnušťa. A ako si sa dnes cítila? Cítila som sa úplne v pohode, aj keď som bola miestami napätá. Nevedela som, čo mám očakávať, ale bolo to všetko fajn a malo to hladký priebeh podľa mňa. A celá súťaž bola veľmi dobre zorganizovaná podľa mňa. Aká bola tvoja príprava na túto súťaž? Príprava je veľmi dôležitá a zároveň aj moja príprava bola dôležitá, keďže sa snažím dať do seba čo najviac, ale tentokrát to nebolo ešte to 100%, ktoré môžem ukázať možno o týždeň. Čiže plánuješ aj ďalšie súťaže? Áno, plánujem o týždeň ešte navštíviť aj Nitru. Budeme ti držať prsty, vieš už po dnešku, že čo napríklad zmeníš? Možno viem, ale zatiaľ si to nechám pre seba a ešte to musím skonzultovať s trénerom. Tešíme sa s tebou a teda vidíme sa na ďalších súťažiach a gratulujeme. Ďakujem krásne, ahojte. Čauko.
Čaute všetci, Liptovka, Liptovský Mikuláš, pri mne stojí Anita Kucman a víťazka vlastne kategórie Bikini Fitness nad 169 cm, veľa informácií. Anita, ahoj. Ahoj, ahoj. Ako sa cítiš dnes na tejto súťaži? Vždycky veľmi unavená. Nie, ja pláčem. Veľmi, veľmi som šťastná. Ako sa ti súťažilo? Aký bol iVolk pre teba? Bolo to príjemné, bolo to únavné po včerajšej súťaži, ale ja som si to užívala a užívam si každú chvíľu na pódiu. Čiže hodnotíš toto ako taký nakopávač ešte do ďalších súťaží? Áno, na budúci týždeň sa chystám na majstrovstvá Slovenska a vrchol jarnej sezóny chcem ukončiť s majstrovstvami Európy v Španielsku, takže tam musím vycibriť ešte najlepšiu formu. Vieš už po dnešku napríklad, čo by si zmenila do ďalších súťaží? To sa musím ešte dohodnúť s mojim trénerom a určite stále čo zlepšovať, každý deň sa to mení, každý týždeň, takže je nad čím pracovať. Aký teda je tvoj vysnívaný rezultát na majstrovstvách Európy? Byť v top trojke. Budeme ti držať prsty, aby sa to podarilo. Čo ideš teraz papať? Veľa, veľa čokolády. Poď si užívať čokolády, my ti úprimne zo srdca blahoželáme, gratulujeme a tešíme sa s tebou, vidíme sa na ďalších súťažiach. Veľmi pekne. Čaute všetci, nachádzame sa na Liptove, v Liptovskom Mikuláši, na Liptov Cupe a prvej sezóne jarnej, prvej súťaži jarnej sezóny. A pre mňa stojí ďalšia súťaž, je to z kategórie Bikini Fitness. Ahoj. Ahoj. Môžeš sa nám trošku predstaviť, odkiaľ si prišla? Som Pančušková Michaela, prišla som z Pezinka a súťažím v kategórii Bikini Fitness, tie najvyššie možné, aké existujú, pretože mám 178 cm. Tak teba teda narastlo, no. Ako sa takej vysokej bikine pripravuje na súťaž? Dosť ťažko, keďže som vysoká. A ako všetci určite vysokí ľudia vedia, že vysokým ľuďom sa strašne ťažko naberá svalová hmota, takže je to veľmi ťažké, ale keď už človek tú svalovú hmotu nejakým spôsobom naberie, tak už potom je to v podstate to isté ako u každého. Čiže jednoduché pre mňa, baví ma to, takže super, cítim sa fajn. Aká bola konkrétne príprava na dnešný deň, ako si to celé vnímala, čo sa tu dialo celý deň za kulisy, to čakanie? No, keď som tu videla tie baby, tak som si povedala, že neviem, ako to dopadne, dúfam, že to bude aspoň v finále. Ale bolo to super, trošičku možno, že dlho to trvá, ale tak klasika, každá súťaž trvá dlho. A inak akože super, cítim sa super, prišla som si to užiť, takže super. Čakáme teda na finále? Áno, čakáme na finále. Máš nejakú takú predstavu o tom, že ako to dopadne, ktoré miesto to dnes bude? Tak dúfam, že čo najlepšie, ale nemám takú konkrétnu predstavu. Fakt dúfam, že čo najlepšie to dopadne, lebo dala som do tejto prípravy fakt všetko, takže snáď to bude dobre. Budeme ti držať prsty, si hladná, smedná, čo pôjdeš piť alebo jesť? Som hlavne strašne smedná, takže ako prvé sa napijem vody čistej a potom sa napijem Radlera, ktorého som si priniesla. A potom mám sladkosti, samozrejme, klasika. A potom sa pôjdeme niekde nájsť do reštaurácie na nejaké halušky alebo niečo také. Čiže aj toto ti najviac chýbalo, napríklad halušky v príprave? No, takéto tieto čítové jedlá, také nezdravé svojím spôsobom, vyprážaný sýr alebo tak. Ja som ten typ človeka, ktorý to má veľmi rád, aj sladkosti, ktoré má veľmi rád, takže to je veľmi ťažké u mňa obmedzovať v diete, takže sa na to teším. Kde ťa ešte uvidíme, na ktorých súťažiach? No, na všetkých, keďže mám iba 21 rokov, takže som ešte juniorka a budem súťažiť na majstrovstvách Slovenska žien a junioriek a aj v Extrefit, na Extrefit Cupe, takže všade. Takže sa na teba všade tešíme, všade ti držíme prsty a dnes teda možno snáď ešte aj s tým diplomom a s pohárom ťa tu uvidíme raz na rozhovore, snáď. Ďakujem veľmi pekne. Čaute všetci, Liptovka, Liptovský Mikuláš a pri mne už stojí druhá z kategórie nad 169 cm Bikini Fitness. Ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš po vyhlásení výsledkov? Cítim sa super, už sa môžem napiť a najesť, takže super. Už to mám za sebou na dnes. Ešte ma to čaká. Čakala si dnes druhé miesto?
A nie, nečakala som druhé miesto a veľmi ma to potešilo, veľmi, veľmi ma to potešilo. Je to taký nakopávač do ďalších sezón alebo do ďalších súťaží? Áno, je to určite dosť veľká motivácia a je to, áno, dobre povedané, je to taký nakopávač do ďalších tých súťaží, aj sezón, aj vlastne všetkého. Je ti ľúto, že to nie je prvé miesto? Trošku mi to je ľúto, ale videla som, ako vyzerá prvé miesto a myslím si, že vyzerá veľmi pekne, je veľmi pekná, takže už čo to odsúťažené, takže myslím si, že je to zaslúžené prvé miesto. Budeme ti držať prsty, teda vidíme sa na ďalších súťažiach a zo srdca ti úprimne celý East Lab s tým gratuluje. Ďakujem. Liptovka, Liptovský Mikuláš, prvý ročník a pri mne už stojí tretia z kategórie do 169 cm, dúfam. Áno, ahoj. Tak sa nám trošku predstav, si zverenkyňa teda Ľudský Košecký, kto by nevedel, aby si to nezabudla povedať, tak... Áno, volám sa Kristýna Bražinová, som z Dolného Kubína. A ako sa teda cítiš po dnešnej súťaži? Akože výborne, som veľmi šťastná, že sa podarilo tretie miesto. Je to úplne, že úžasné. Aká bola príprava na dnešnú súťaž? Príprava v podstate fungovala už od jesene, od posledných súťaží, čiže naplno som dodržiavala prísny režim. Tešíš sa? Veľmi. Nakoplo ťa to do ďalších súťaží? Tak určite, určite je to veľké nakopnutie, aby som aj súťažila ďalej, zlepšovala sa ďalej, lebo stále je na čom pracovať. O práve tejto pretekárke ste nedávno mohli čítať na portáloch easelabs.sk a bikinifitness.sk, že kombinuje vlastne svoju prípravu s crossfitom. Teda, čo to znamená pre ten tvoj crossfit? V podstate od crossfitu som musela troška obudnúť, aby som to dokázala v podstate sklbiť, lebo je to veľmi náročné. A keďže som sa rozhodla, že sa viac zaberá na bikini fitness, tak som musela troška od toho upustiť. Ale dá sa to sklbiť, ale len vo veľmi, veľmi malom množstve. Stalo to za to? Určite. Takže dnes čo ideš papať ako prvé? Teraz po tejto cene? No, asi to bude nejaké pečené rebrá. Moje najobľúbenejšie. Nutella, čokoláda a zrazu pečené rebrá. Ja mám rád mäso. Masné. Čiže nie takéto suché, ktoré si mal v príprave na vode? Nie, vôbec nie. Hladovala si veľmi v príprave? Určite, ale dalo sa to zvládnuť. Nebolo to veľmi drastické teda? Nie, drastické to určite nebolo. Tak choď už papať, daj si pečené, mastné. My sa tešíme s tebou a vidíme sa na ďalších súťažiach a zo srdca ti blahoželáme celý zlap s tým. Ďakujem krásne.